Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Kurčatá pre Afriku. Obchod, pri ktorom zastáva rozum. Prichádzajú na trh každé ráno. Mrazené kurčatá. Nohy, chrbty, krídla, vnútornosti. Pomaly sa rozmrazujú na predajných pultoch a čakajú na kupujúceho. Veľké množstvá hydiny vyprodukovanej v Južnej Amerike, Spojených štátoch, Ázii a Európe. Množstvá, ktoré tam nikto nekupuje. Množstvá, ktoré tam nikto nechce jesť. Vedľajšie jatočné produkty vyvážané do rozvojových krajín, ako je Ghana. Vyše 1000 tón hydinového mäsa končí každý mesiac v tomto sklade v meste Accra. Veľa škatúľ prišlo z Európskej únie. Sú produktom bezhraničnej priemyselnej mašinérie, ktorá zápasí o každý trh. Exporty tohto priemyslu majú na svedomí bankrot mnohých afrických hydinárskych fariem. Takýto je každodenný obraz trhoviska už niekoľko rokov. Pouliční predávači prácne rozsekávajú kusy vnútorností a iných častí hydiny. Všetko sa to začalo začiatkom 90. rokov. V tom čase dovážala Ghana 9000 tón tohto mäsa. Medzičasom vzrástol objem na 90 000 ročne a ľudia kupujú. Je to neporovnateľne lacnejšie. Kritici hovoria o dumpingu. V roku 2004 stál kilogram mrazenej hydiny 1,50 €. Mäso vyprodukované miestnymi chovateľmi stálo takmer dvojnásobok. Európa je výrazne zastúpená na najväčšom trhovisku hlavného mesta v Ghane. V tomto nemraziacom regáli sú kuracie žalúdky z Francúzska. V regáloch nájdeme okrem amerických a brazílskych škatúľ aj holandské. V dôsledku neustáleho rastu cien potravín na svetových trhoch zdraželo aj dovážané mäso. Kilo dnes stojí 2,70 €. Ľudia ho však kupujú, keďže sa predáva na váhu aj v malých častiach. Vďaka tomu je dostupné. Toto je druhý koniec trhoviska Kaneši. Svoj tovar tu predáva konkurencia. Ešte niekoľko ich tu zostalo. Predávajú živé sliepky od farmárov z nedalekých oblastí. V dobrých časoch sa tu predalo aj 3000 kurčiat denne. Odkedy trh zaplavili kurčatá z dovozu, miestny obchod sa úplne zrútil. Veľa predajcov to vzdalo. Nedokázali konkurovať lacnej hydine z dovozu. Hydinársky priemysel tu neexistuje. Takýto kohút stojí aj 8 €. V piatok zvyknem nakúpiť 600 až 800 kurčiat. Kedysi som ich predal všetky už v sobotu. Dnes ich niekedy nepredám ani za týždeň. Obchody vôbec nejdu dobre. Tomu, kto má záujem, môžu zarezať kurča priamo na mieste. Táto žena je jednou z mála, ktorá si môže dovoliť kúpiť takéto drahé kurča. Chce vidieť, čo kupuje. Chce si byť istá, že zviera je zdravé a mäso je v poriadku. Nie sú to pekné obrázky, ale takto to vyzerá od nepamäti. Tradícia so zárukou čerstvosti. V krajine, kde sú chladničky luxusom a kde neexistujú žiadne hygienické kontroly, je toto bezpečný spôsob, ako sa dostať k jedlu. Nie veľa ľudí však uvažuje ako táto žena. Pre svoje deti nakupujem len živé kurčatá. Nechcem, aby ochoreli. Preto uprednostňujem živé a nie tie mrazené. When I buy and it's live, I prepare it that way, that you go and buy the frozen one. Kedysi na tomto obchode dobre zarábali nielen predávači, no i mesiari. Na svoje si prišli i tí, čo kurčatá šklbali.
Aj z tohto dôvodu sa veľa poľnohospodárov presunulo po žatve zo severných častí krajiny do Akry. Dnes však na trhovisku Kanešy nájdu prácu len ťažko. Čo majú teraz? Možno len nádej a ochotu vytrvalo apelovať na krajanov. Ja radím Ghančanom, aby prestali kupovať mrazené kurčatá. Máme predsa vlastné. Ak budeme kurčatá chovať a spracovávať u nás, je to lepšie ako kupovať mrazené. Keď sa človek vyberie na trh a vidí živé kurča, na prvý pohľad je jasné, či je zdravé alebo nie. Mrazené kurčatá predsa nemôžeme dať vždy na rozbor do laboratória, kým ich zjeme. Spracovanie hydiny v Európe a v Afrike. Dva rozdielne svety. Manuálna práca versus dokonalé technické postupy. V Európe sa zabijú milióny kurčiat denne. Najpopulárnejšie sú prsia. Mäso ručne triedené a kontrolované do posledného vlákna sa dostáva na náš trh. Rentgenové lúče kontrolujú mäso, či náhodou pri ňom nie je nejaká kostička. Zákazníci, v tomto prípade prevažne spoločnosti s rýchlym občerstvením, si to vyžadujú. Pochopiteľne aj ostatné časti, ako napríklad nohy a krídla, sa predávajú dobre. Všetko ostatné, čo zvýši, ide preč. Napríklad do Afriky. My chceme len to najlepšie a to aj dostávame. Filé z kuracích prs sa stalo štandardom našej kuchyne doma aj v reštauráciách. Výhodou je jednoduchá príprava, takmer žiadna výrazná chuť, vďaka čomu je ideálna pre všetky druhy korenín. Takéto mäso sa stalo symbolom zdravej výživy. Rainer Paul, majiteľ gastronomickej spoločnosti, presne vie, čo klienti chcú. Ani gram mastného mäsa a nič, čo by im pripomínalo, že toto bol kedysi živý tvor. Tvor, ktorého zabili. Tu vidíte krv a krvnú zrazeninu. To všetko sa musí odstrániť. V zásade všetko, čo by mohlo vyrušovať zákazníka, ide preč. Mäso musí v prvom rade vyzerať čisto. Nikto nevie, odkiaľ je. Môže to byť hocičo. Ale keď je mäso už rozporcované, nie je možné zistiť, odkiaľ je. Úspech pečených kuracích prst tkvie aj v ich farbe. Francúzi nazývajú túto časť Le Blanc, biela časť. Podľa marketingových expertov si ľudia túto farbu nespájajú len so zdravím. Biela farba získava pre ľudí význam hlavne v obdobiach kríz. Odhliadnúc od všetkých klinických pozitív, biela symbolizuje čistotu, prirodzenosť, nevinnosť a aj nádej. Pod krízou môžeme rozumieť napríklad koniec vojny alebo aj akékoľvek globálne pnutia, ktorých sme práve svedkami. Vidíme, že aj v stravovaní sa biele produkty dostávajú do popredia, ale rovnako aj v iných odvetviach, ako je baliarenský priemysel až po automobilový, kde sa biela stala v poslednom čase módnou farbou. Biela ako symbol nového začiatku, sily a nádeje. Na tomto mieste už všetci stratili nádej. Hydinová farma patrila rodine 78-ročného Welbecka a Santeho. Kedysi tu našlo miesto 6 000 kurčiat, no rozmach obchodu s mrazeným mäsom ho pripravil o živobytie. Tu sme chovali sliepky, tu sme ich krmili. Tu a tu boli už, keď boli väčšie. Tam vzadu sme mali nosnice. Dnes je to tu celé prázdne a tam vzadu tiež.
Teraz sa modlíme, aby vláda a kompetentné úrady prijali opatrenia, ktoré by nám dokázali pomôcť. Nechceme, aby k nám dovážali európske kurčatá. Aby sme mohli chovať kurčatá, sme závisli na dovoze kuriatok z Európy. A teraz nám sem posielajú naporciovanú jatočnú hydinu. Modlím sa, aby nám úrady konečne pomohli. Welbeck Asante dostal peniaze na vybudovanie tejto studne od jednej európskej organizácie. V roku 1998 mu pomáhala so zavlažovaním, keď rozbiehal podnikanie. Momentálne je mimo prevádzky, rovnako ako aj stroje na mletie krmiva pre sliepky. Ešte pred 5 rokmi tu Welbeck Asante investoval peniaze z grantu Ghanskej rozvojovej banky v celkovej výške 5 000 eur. Všetko bolo dôkladne zmluvne podložené, no investícia bola zbytočná. Rodina ešte stále pestuje ovocie a zeleninu, no inak žijú z úspor. Budúcnosť je neistá, predovšetkým pre Asanteho syna. Šanca, že človeku sa tu podarí nájsť si prácu, je veľmi nízka. Aj preto to mnohých ťahá z vidieka do mesta. Dúfajú, že sa tu už nejako uživia. Kofi Henaku zo Zväzu ghanských hydinárskych farmárov trávi momentálne veľa času v Akre a okolí. Mnohé hydinárske farmy stoja na pokraji bankrotu. Návštevy v hydinárskych farmách sú nesmierne deprimujúce. Farmári sú frustrovaní, pretože neustále nalievajú peniaze do svojich podnikov. Bez vidiny zisku, ktorý by následne mohli opäť investovať. Je to smutné. Kofi Henaku sa vybral severne do Asanteho farmy vzdialenej 60 km od Akry. Cieľom zväzu, pre ktorý pracuje, je zdokumentovať aktuálny stav na hydinárskych farmách v tomto regióne. Viac urobiť nedokáže. Ghanské rodinné farmy nemajú proti veľkým zahraničným hydinárskym farmám žiadnu šancu. Ani na domácom, ani na globálnom trhu. Väčšina farmárov nemá odbytové trhy pre svoju produkciu. Čo vyrobia, nemajú kde predať. A následne nedokážu investovať do nového chovu. V takejto situácii sa nachádza približne 40% farmárov a zvyšných 60% vyrába na menej ako 50% svojich kapacít. Asante začal s chovom sliepok pred 30 rokmi. Doba je ťažká. Napriek tomu ešte aj dnes zakúpil niekoľko kurčiat pre svojho syna, aby videl, ako kedysi jeho otec choval kurčatá. Asante kúpil tieto kuriatka z dovozu len minulú nedeľu, takže majú 5 dní. Väčšina kuriatok sa musí dovážať z Brazílie, Európy, z Holandska. Kofi sa pýta, či by Asante dokázal chovať vlastné kurčatá. Nevedel, odpovedá. Je to príliš náročné. Je málo pravdepodobné, že by táto farma bola opäť v prevádzke. A Asante to vie. Ojar, malá dedina nedaleko Akry. Obraz toho, aký dosah môže mať globalizácia na mnohé rozvojové krajiny. V dedine bolo kedysi množstvo kurínov. Ľudia tu našli prácu aj obživu. Celá dedina žila z chovu sliepok. Dnes je väčšina kurínov úplne prázdna a zanedbaná. Má to vplyv nielen na chovateľov, zamestnancov a ich rodiny. Takýto vývoj však neblaho vplýva aj na mnohých iných.
Toto je mlyn na potravu uprostred dediny. Majiteľ Isaac II Sarpong zásoboval okolité farmy pomletou kukuricou, potravou určenou pre kurčatá, stredne veľké sliepky a aj nosnice. Kedysi mal čo robiť celý deň. Dnes zapína motor mlynu už len na požiadanie. Zopár vriec denne ešte dokáže Isaac II Sarpong predať, prevažne súkromným zákazníkom, ktorí chovajú sliepky pre vlastnú potrebu. Mlynár sa ešte dokáže ako tak uživiť. Ostatní, ktorí tu kedysi pracovali, majú menej dôvodov na radosť. Teraz tu pracujeme už len 6, kedysi nás tu bolo 15. Po zhoršení situácie som bol nútený poslať ich domov. Pracujem tu 8 rokov. V tom čase sa nám darilo. Ale teraz to ide všetko dolu vodou. Krach miestneho hydinárskeho priemyslu zasiahol aj oveľa väčšie dodávateľské spoločnosti. Toto je ďalší mlyn krmiva na predmestí Akry. Hluk mlynov sa odtiaľto kedysi ozýval non-stop. Pomlelo sa až 25 tón denne. Dnes je to len 8 tón. Tí, ktorí tu majú prácu, môžu hovoriť o šťastí. Tento muž zarobí denne 3 eurá, čo je trojnásobok priemernej mzdy v Ghane. No dokedy budú mať títo ľudia prácu, to zostáva vo hviezdach. Ben Okwaye nepozná odpoveď. Situácia nie je ružová. Ak budeme aj naďalej nakupovať európske produkty, budeme mať problém s vysokou nezamestnanosťou. Mal som 35 zamestnancov, všetci mali rodiny. Musel som ich prepustiť. Teraz sú nezamestnaní. Kúpou európskych výrobkov dávame prácu Európanom a sebe nezamestnanosť. Preto by som privítal, keby jednotlivé kroky politikov viedli k zlepšeniu situácie. Čo sa stane, ak človek v Ghane príde o prácu? Musí sa o seba postarať sám. Neexistuje tu žiadna forma štátnej pomoci. Tí šťastnejší si nejakú prácu nájdu. Nekompromisná cenová vojna na trhu s hydinou priviedla Ghanu do závislosti na dovoze. V dôsledku zatvorenia mnohých domácich fariem dokáže dnes krajina svojpomocne pokryť už len 3% vlastnej spotreby. Konferencia Politika proti hladu na ministerstve poľnohospodárstva Nemeckej spolkovej republiky. Centrálnou témou je závislosť mnohých rozvojových krajín na dovoze potravín. Všetci zúčastnení sa zhodli, že práve dovoz vedie k zvýšeniu nezamestnanosti a tým priamo aj k prehlbujúcej sa chudobe, ako je tomu napríklad aj v Ghane. Ovládnutie národných trhov prostredníctvom externých zdrojov, predovšetkým vďaka exportom mäsa, ktoré majú takéto deštruktívne následky, znamená, že národné kapacity zostávajú nevyužité. A chudobní producenti, ktorých tiež živí kuracie mäso, prichádzajú o príjem a musia čeliť chudobe a hladu. Podľa údajov Organizácie spojených národov je na činnosti drobných farmárov závislých asi 500 miliónov rodín po celom svete. Kvôli takýmto importom sú tieto farmy obzvlášť zraniteľné, aj keď sú pre tieto krajiny mimoriadne dôležité. Treba povedať, že malé farmy sú veľkým prínosom pre zamestnanosť. Vytvárajú veľa pracovných miest. Aj z pohľadu produktivity na hektár sú na tom dobré. Tento spôsob poľnohospodárstva vo výsledku oveľa viac korešponduje s požiadavkami, ktoré na obživu planéty máme. V porovnaní s priemyselným poľnohospodárstvom, ktoré negatívne vplýva na klimatické podmienky a ktorého produktivita nie je v žiadnom prípade vyššia.
Aj keď je v nás pevne zakorenený názor, že poľnohospodárstvo je oveľa produktívnejšie. Vytvára totiž oveľa menej pracovných miest a už len preto nie je dôvod vidieť v ňom budúcnosť. Jedným z takýchto poľnohospodárskych gigantov je firma Doux, výrobca hydiny vo francúzskom meste Châtelain. Kde sa predáva hydina, tam je Doux. Spoločnosť exportuje svoje produkty do 130 krajín sveta a jej obrad len v Afrike tvorí 40 miliónov eur. Spoločnosť sa odmietla vyjadriť k situácii na africkom trhu s hydinou. Spoločnosť Doux je hrdá na svoje výsledky v obchodovaní s mäsom. Sama sa považuje za globálneho hráča. V meste Châtelain sú neustále nakladané nové a nové zásielky mrazeného mäsa. Napriek tomu, že Doux je jedným z medzinárodných lídrov na trhu s hydinou, spokojní so svojimi ziskami nie sú. Neustála snaha znižovania nákladov znamená škrtanie pracovných miest. Pre odborový zväz CGT sa preto Charles Doux stal hlavným nepriateľom. Len nedávno bolo prepustených niekoľko stoviek zamestnancov. Celé fabriky boli zatvorené a výroba presunutá do Brazílie. Odborový predák Raymond Giffes bojuje proti takejto stratégii firmy a za svoju krajinu. Bretónsko bolo vždy centrom európskeho hydinárstva. Podľa Raymonda Giffesa je absurdné, ak francúzska firma spracuje hydinové mäso v Brazílii, len aby ho potom opäť dovážala do Francúzska. Sme piatym najväčším výrobcom na svete a prvým v Európe, no zisky už neputujú zamestnancom u nás doma. Prehrali sme. Je pravda, že žijeme v bohatej krajine ako je Francúzsko, ale naša práca bola teraz presunutá do Brazílie. Do krajiny, kde sa mesačná mzda pohybuje vo výške 200-300 eur. A samozrejme zamestnanci tam nemajú žiadne sociálne istoty ako my tu, žiadne dôchodky, žiadne dôstojné pracovné podmienky. Nemajú z toho nič. A preto som toho názoru, že ak chce Charles Doux vyvážať svoje produkty do Brazílie, mal by do Brazílie vyviezť aj sociálne vymoženosti, aké máme u nás vo Francúzsku. Locminé, posledná prevádzka, ktorú Doux zatvorila. Podľa CGT je už 15. odkedy je spoločnosť Doux prítomná v Brazílii. Podnikovej rade nezostalo nič iné, ako si zbaliť veci. 400 zamestnancov prišlo o prácu. Protesty nezabrali, demonštrácie boli zbytočné. Brazília namiesto Bretónska. Niektorí z nás tu pracovali 40 rokov, takmer celý život. Viac strávili vo fabrike ako doma s rodinami. Fabrika bola ako naša druhá rodina. Skutočnosť, že agresívny globálny obchod prináša so sebou aj sociálne obete, globálneho hráča zjavne nezaujíma. Všetko sa točí okolo zisku. Dnes sa v Doux spracuje 340 000 kurčiat. Ale dá sa to aj inak. René Luail chová hydinu pre lokálnych zákazníkov. Jeho kurčatá majú 81 dní na to, aby nadobudli pekné mäso, čo je asi dvojnásobok času, aký majú priemyselné sliepky. Chov je do veľkej miery ručnou prácou a sliepky sú aj preto drahšie. Takáto práca zabezpečí živobytie viacerým zamestnancom v poľnohospodárstve. Aj preto René Luail považuje priemyselný mäsový chov za omyl, či už na lokálnej alebo globálnej úrovni. Je najvyšší čas na prehodnotenie našich poľnohospodárskych metód. Mali by sme si uvedomiť, ktoré poľnohospodárske metódy sú nám na osoch a ktoré potrebujeme, aby sme nekonkurovali farmárom z južných krajín, z prevažne najchudobnejších regiónov na svete.
Aby sme dokázali zabezpečiť potravu pre ľudí na svete, potrebujeme istú formu ochrany na hraniciach. Nesmieme dovoliť, aby poľnohospodárske tovary a potraviny cestovali po svete krížom krážom. Je to problematické pre uživenie ľudí, ako aj pre ich zdravie. Zabúdame, že tu máme dočinenia so živým produktom. Et ça nous fragilise sur les questions sanitaires, parce qu'on a un produit vivant. Toto je mraziarenská miestnosť na trhovisku Malam Atta v Akre. Je podvečer. Koľkokrát boli tieto kusy mesa rozmrazené a znova zmrazené, nikto nevie. Podobne ako ani to, koľko rôznych pôvodcov chorôb sa v nich nachádza. Táto škatuľa z Holandska bude už čoskoro vyzerať podobne. Potravinové kontroly tu nie sú, no koncom 90. rokov dospeli v susednom Kamerune k šokujúcemu zisteniu. Až 85% vzoriek bolo vyhodnotených ako nevhodné pre ľudský organizmus. Tam ich predaj zakázali. V Ghane pokračuje. Krajina si zjavne nemôže dovoliť vzoprieť sa pravidlám voľného obchodu. Trhy musia zostať otvorené. V opačnom prípade riskujú, že bohaté krajiny Ghane stopnú granty, ako aj možnosti úverov. Zatiaľ je v hre iba zdravie ľudí. Ľudí, ktorí jedia takéto mäso. V nemocnici Korle Bu v Akre o tom vedia svoje. Je dokázané, že človek riskuje zdravie, ak konzumuje dovážané jedlo, prevážne mrazenú hydinu a tak ďalej. Vždy je tu isté riziko pre zdravie. Zatiaľ sme síce nedokázali preukázať prítomnosť pôvodcu choroby, ktorá by bola zapríčinená dovážaným mäsom, ale stretli sme sa so závažnými otravami u ľudí, ktorí takéto výrobky jedli. Dovozcovia už dávno objavili aj iné africké krajiny. Obrázky dedinskej cesty v susednom Togu až nápadne pripomínajú tie z Ghany. V tejto mrazničke sa predávajú ryby, ako aj celé sliepky z Nemecka. Škatuľa, ktorú práve vybral z mrazničky tento predavač, svedčí o dlhej ceste týchto sliepok na polievku s názvom Luna. Mesto Wassertrüdingen v Bavorsku na juhu Nemecka je sídlom firmy Buckle. Firma vykupuje nosnice z celého Nemecka a okolitých krajín. Kým tu sliepky zarežú a predajú, často majú za sebou niekoľko stoviek kilometrov cesty. Zdá sa však, že sliepky na polievku Luna by sa v Európe nepredali a tak sú všetky určené na export. Ako napríklad tieto. Majú len 800 gramov. Kosť a koža. Pravdepodobne vyšťavené sliepky z klietkového výkrmu, ktoré sú potom, ako rok znášali vajcia, predané za pár centov. Nevyzerá to, že by ich v Nemecku mal kto kupovať. Majitelia bitúnkov sa preto ochotne orientujú na Afriku, ktorá znamená zisk. To je dôvod, prečo sliepky na polievku cestujú cez celý kontinent. A to je dôvod, prečo 800-gramová Luna končí práve v Togu na stole Gadze Ama Kafui a jej početnej rodiny. Tradícia naráža na pokrok. Ak vôbec nosnicu určenú do polievky môžeme nazvať pokrokom. Luna a jej ďalšie mrazené príbuzné výrazne zmenili stravovacie návyky tu, ako aj takmer na celom pobreží západnej Afriky. Aj keď dovážané sliepky už nie sú také lacné ako kedysi, stále platí, že ich príprava je jednoduchá. Táto sliepka je už ošklbaná. Takto je to pohodlnejšie. Netreba ju šklbať ani zabíjať.
Firma Buckle sa k obchodovaniu s Afrikou nechcela vyjadrovať. Aj v Togu sú lokálne trhy s hydinou takmer úplne zničené. Ľudia tu trpia pod vplyvom dovozu hydiny ešte viac ako v Ghane. Vládne tu ešte väčšia chudoba. Dokonca už ani predajcovia mrazenej dovážanej hydiny si nedokážu zarobiť na živobytie. Kedysi lacná hydina už tiež nie je lacná, pretože potom ako dovozcovia zničili miestny trh, drasticky zvýšili ceny mrazených tovarov vrátane veľkoobchodných cien, čo znamená, že miestni predajcovia museli minimalizovať svoje marže. Na rozdiel od Ghany v Togu nie je možné premietnúť zvýšenie cien do predajnej ceny, keďže miestni ľudia sú oveľa chudobnejší. Obchody idú mizerne. Ponúkame naše tovary, ale nikto ich nechce kupovať. Mäso sa mi v škatuliach pokazí. Kilogram kupujem za 2,5 eura. Pri takej cene nie je takmer žiadny priestor na môj zisk. Prežiť dokážeme, len ak klesnú ceny. Niečo sa musí okamžite udiať. A opäť získavajú na obchode s hydinou len tí najväčší. Kritici týchto exportov potravín hovoria o systematickom procese. Toto je typický príklad trhového hospodárstva, kedy sa podnikateľ snaží o dosiahnutie monopolu a následne, keď sa zbaví konkurencie, zvýši ceny. Na dosiahnutie monopolu ponúkne na nevyhnutný čas tovary za dumpingové ceny. Je pravda, že ceny domácej produkcie majú tendenciu stretávať sa s cenami importovaného tovaru. Ľudia z importérskych krajín dokážu momentálne zaplatiť za potraviny menej kvôli konkurencii miestnych pestovateľov. Táto konkurencia však vyženie mnohých miestnych pestovateľov z trhu. Nedokážu produkovať bez straty. Takže na mieste je otázka, aké ceny potrebujú títo pestovatelia, aby zostali konkurencieschopní. Et donc, le vrai problème, la vraie question, c'est de savoir à quel prix, au fond, ces producteurs peuvent... Zisťujeme, že ceny, za ktoré pracujú farmári v rozvojových krajinách, sú často extrémne nízke. A farmári z nich sotva dokážu zabezpečiť svoje rodiny. Živé sliepky sa na tomto trhu v Lomé už takmer nepredávajú. Len zriedka natrafíte na živú hydinu. Niektorí to skúšajú s predajom kvalitnej hydiny, ktorá sa obvykle konzumuje pri sviatočných príležitostiach. Prémiová hydina sa predáva za cenu mrazenej. Napriek tomu ju nikto nechce, lebo ľudia nemajú peniaze. Zase sú to drobní farmári a ich rodiny, ktorých celá existencia závisí na predaji niekoľkých sliepok. Kedysi to ešte šlo, ale teraz je to strašné. Poriadne sa nadrieme. Niekedy nám sliepky zomrú a my sa musíme zadlžiť, aby sme si kúpili nové. Neviem robiť nič iné, len predávať sliepky. Chcela by som v tom pokračovať, ale neviem, čo s nami bude. Trápime sa. A najviac trpia ženy. Musíme si požičať peniaze, aby sme mohli deti poslať do školy. Ale ak nemáte peniaze, deti zostávajú hladné doma. Ako hovorím, najviac trpíme my, ženy. Domnievam sa, že krajiny ako Ghana potrebujú istú flexibilitu, ktorá by im umožnila ochrániť sa pred medzinárodnou konkurenciou. Tá ničí poľnohospodárstvo v rozvojových krajinách. Tieto krajiny nemajú budúcnosť, ak si nedokážu zabezpečiť výrobu vlastných potravín, čo dosiahnu oživením lokálneho poľnohospodárstva. Preto musia tieto krajiny nadobudnúť mechanizmy, aby mohli zvýšiť dovozné clá na tovary. V časoch masívneho importu len tak dokážu ochrániť vlastnú produkciu. Toto sú principiálne podmienky, ktoré by Svetová obchodná organizácia mala jednoznačne podporiť. Na druhej strane tieto krajiny podliehajú tlaku nezávisle od Svetovej obchodnej organizácie na zníženie dovozných ciel a otvorení poľnohospodárstva svetovým trhom.
Peter Lanzet z Asociácie nemeckých mimovládnych rozvojových organizácií zdokumentoval jeden takýto prípad v Ghane. Raz v roku 2003 sa parlament v Ghane pokúsil zdvojnásobiť výšku dovozných ciel na zahraničnú hydinu. Konkrétny postup je dodnes na internete, ako sa k celej situácii postavil Medzinárodný menový fond. Svetová banka a Medzinárodný menový fond sa vtedy vyhrážali pozastavením finančnej pomoci na oddlženie krajiny s odôvodnením, že dovážané mäso je určené hlavne chudobným obyvateľom v krajine. Zákon vtedy neprešiel. Je to veľmi zaujímavé čítanie. Celý prepis vyjednávaní medzi Medzinárodným menovým fondom a ghanskou vládou. Jeho členovia naozaj vyvíjali tlak na Ghanu, konkrétne sa tam píše o zastrašovaní. Je to jeden z jasných príkladov, aký vzťah vládne medzi rozvojovými krajinami a Medzinárodným menovým fondom. Aj toto dokazuje, že je to práve Medzinárodný menový fond, ktorý diktuje budúcnosť. Udalosti v Ghane sú o to závažnejšie, že rezolúcia, ktorú prijal ghanský parlament, bola pod tlakom Medzinárodného menového fondu dodatočne zrušená. Prikázali im, aby okamžite zrušili zvýšenie dovozných ciel, ktoré len nedávno parlament odsúhlasil. Medzinárodný menový fond ignoroval demokratický proces v Ghane a podobné veci sa dejú aj v mnohých iných krajinách. V dokumente sa ďalej píše, že Medzinárodný menový fond trvá na takýchto podmienkach v tomto regióne na niekoľko nasledujúcich rokov a chce, aby ich krajiny dodržiavali. Rozvojové krajiny nemajú na výber. Bez ohľadu na to, či s tým parlament súhlasí, alebo či má na vec úplne iný názor. Toto je veľmi typický príklad, ako sa do celého procesu zapája Medzinárodný menový fond. Mrazenej invázii mäsa z Európy tak od roku 2003 nestálo nič v ceste. Reklamy na mrazenú hydinu z celého sveta sa stali súčasťou panorámy miest v Ghane. Vývoz do týchto krajín sveta je pre Európu naďalej veľmi rentabilný. Tieto vedľajšie jatočné produkty by v opačnom prípade museli byť ďalej spracované, napríklad na potravu pre zvieratá. Čo by bolo náročnejšie, keďže výrobca by musel investovať do ďalších technológií. Mnohí z aktuálnej situácie vinia ghanskú vládu, aj keď na druhej strane je to práve Európa, ktorá nepriamo podporuje ich hydinársky priemysel a aj preto Afrika nie je schopná konkurovať dovozu. Džile Nurach, riaditeľ ghanského ministerstva poľnohospodárstva, sa domnieva, že v Európe je chov hydiny lacný z dôvodu vysokých subvencií na krmivo, ktoré tvorí najvyššiu položku v procese chovu kurčiat. Európske dotácie na obilnú výrobu, na poľnohospodárstvo určite nie sú v poriadku. A z tohto dôvodu, bez ohľadu na nami vynaložené úsilie, nie je vždy jednoduché držať krok s európskymi cenami, práve kvôli ich dotáciám. Ak by Európa prestala dotovať poľnohospodárstvo, som presvedčený, že naša hydina by bola určite lacnejšia ako tá z dovozu. Preto by sme mali vniesť do obchodovania férovosť. A ak európske poľnohospodárstvo dostáva dotácie, my by sme tento tovar mali podrobiť dodatočným dovozným clám. My nehovoríme, aby Európa prestala dotovať svoje poľnohospodárstvo, pretože je zrejmé, že to robí predovšetkým v záujme vlastných obyvateľov. Pretože dotuje poľnohospodárstvo z dôvodu nízkych cien a nie preto, aby ste konkurovali krajinám, ktoré od vás neustále pýtajú pomoc. Lebo Európa vždy pomôže. Európska únia vám dá dotácie, máme bilaterálne dotácie z Nemecka, z Veľkej Británie a nie je možné, aby ste dali niekomu pomoc a na druhej strane si ju hneď vezmete späť, keďže dokážete vyvážať lacnejšie. A to je presne to, o čom hovorím. Ak Európa dotuje poľnohospodárstvo preto, aby pomohla vlastným ľuďom vyvážať do cudzích krajín, nech to robí. Ale tento tovar by mal podliehať dodatočnej vývoznej dani. Potom ceny dokážu byť rovnaké. Potom by som nehovoril o neférovom obchode a o ruinovaní lokálnych fariem. Toto je najväčší mraziarenský sklad v Akre. Len na tomto mieste je možné uskladniť 2,5 kontajnera plného mrazených výrobkov. Práve prišla ďalšia zásielka kuracích chrbtov, klasika z Holandska. Odtiaľto nie sú zásobované len ghanské trhoviská. Veľa predavačov aj z okolitých krajín kupuje produkty práve tu. Niekedy prevážajú škatule stovky kilometrov do susedných krajín, do Beninu, Kamerunu, Nigérie a Burkiny Faso.
Skladujú tu aj kusy hydiny z Južnej Ameriky. Lacná brazílska hydina je neodmysliteľnou súčasťou jedálneho lístka na celom svete. Najlacnejšia hydina však pochádza z Holandska. Tento mraziarenský sklad úzko spolupracuje s holandským exportérom, ktorý sa špecializuje práve na sliepky pre Afriku. Holandsko je najväčším prekladiskom európskej hydiny. Medzinárodný hydinársky kolotoč tu vytrvalo odoláva aj konkurencii z Brazílie. Hydina zo susedných krajín, okrem iného aj z Nemecka, sa sem dovezie, spracuje a opäť vyvezie. Množstvá, ktoré prejdú týmito strojmi, sú nepredstaviteľné. Nič tu nevíde nazmar. Majitelia bytúnkov sa len zriedka kedy zaujímajú o to, kam to všetko putuje. Nohy do Číny, prsia do Európy. A zvyšok? 40 000 tón odchádza každoročne z Holandska do Afriky. Polovicu z toho exportuje firma s názvom Sokar, ktorá sídli tu v Amsterdame. Firmu založil Willem Huisman. Okrem ojazdených áut a nákladiakov firma vyváža aj mrazenú hydinu do Ghany. Vo firme skladuje len niekoľko škatúľ, ktoré predáva v Holandsku. Zvyšok odchádza v týždňových intervaloch v mraziacich kontajneroch, ako je tento, do západnej Afriky. Sokar nakupuje tovar na bytúnkoch a vo veľkoobchodoch v Holandsku, ale aj v iných európskych krajinách, ako je Poľsko alebo Nemecko. Willem Huisman obchoduje s Afrikou už 40 rokov. Začal predajom použitých šijacích strojov. Obchod s mrazeným mäsom je dnes jeho hlavným zdrojom príjmov. Je jedným z mála, ktorý bol ochotný vyjadriť sa k obchodovaniu s kurčatami a všetkým, ktorí kritizujú jeho export, odkazuje toto. Kurčatá, ktoré chovajú Ghančania pre vlastnú spotrebu, sú také drahé, že miestni si ich nemôžu dovoliť. Nemajú na to a preto ich nekupujú. Výrobné náklady prevyšujú možnosti ghanských farmárov. Ak napríklad farmár s 5 deťmi kedysi dokázal uživiť rodinu z jednej svojej farmy, teraz to už nie je možné. Ale ak teraz nič nezarobí on, jeho 5 detí môže pracovať v logistike a distribúcii mrazenej hydiny po celej Ghane. Deti, ktoré sa aktívne zapoja do tohto procesu, majú vlastný príjem a časť z tých peňazí môžu dať otcovi. Teraz má prácu 5 ľudí, kým kedysi ju mal len jeden. Mimovládne organizácie však tvrdia pravý opak. Na 5 pracovných miest, ktoré boli zničené v dôsledku dovozu hydiny, sa vytvorilo iba jedno nové pracovné miesto. Táto firma nevyváža vedlejšie jatočné produkty do Afriky a napriek tomu prosperuje veľmi dobre. Všetko smeruje na domáci trh. Pracuje s úplne iným konceptom a môže sa pochváliť najmodernejším bytúnkom v Európe. Začiatok konca je modrý. Modrá upokojuje sliepky a menej stresových hormónov znamená kvalitnejšie mäso. Pri takomto osvetlení nevydávajú sliepky ani tón. Ani počas cesty nákladným autom, ani počas čakania, kým prídu na rad. Riaditeľ spoločnosti Paul López je hrdý na svoje výsledky. Firma investovala 30 miliónov eur. Počnúc tunelom, v ktorom sú kurčatá omráčené, všetko funguje hladko a efektívne. 80 000 sliepok zabije stroj každý deň. Je to skôr taký menší bytúnok. Stratégia firmy je získať čo najviac kvalitného mäsa a predávať ho čo najlacnejšie. Z pásov odchádzajú maximálne množstvá v čo najkratšom čase. Fabrika vyrába len toľko, koľko trh potrebuje. 80% sa predá vo Francúzsku a aj zvyšok zostáva v Európe. Investícia do krajiny s nízkymi mzdovými nákladmi nikdy neprichádzala do úvahy.
Tento fenomén sledujeme už dlhší čas. Podniky sa sťahujú do iných krajín, no my sme nad tým nikdy neuvažovali, keďže nie sme takí veľkí. Máme dodávateľov z regiónu a sme zastúpení na národnom a európskych trhoch, ale v žiadnom prípade nie sme svetovým hráčom na trhu s hydinou. Stratégia, ktorá nevplýva negatívne na trhy v rozvojových krajinách. Aj táto firma však zaznamenáva najväčšie zisky s hydinovými prsiami, čo znamená, že aj táto spoločnosť živí trend, ktorý vedie k stále narastajúcemu exportu iných častí hydiny do Afriky. Paulovi Lópezovi sa však podarilo nájsť odberateľov, ktorí tieto vedľajšie jatočné produkty spracujú a zhodnotia práve v Európe. Či sa jeho koncept presadí dlhodobo proti celosvetovým hydinárskym gigantom, to Paul López teraz povedať nevie. Vďaka špičkovej technológii, ktorá mu šetrí peniaze, sa tak môže aj naďalej sústrediť len na európske trhy. Paul López však dokáže pochopiť tých, ktorí vedľajšie jatočné produkty posielajú do Afriky, aby ustáli cenovú vojnu na domácich trhoch. Chcú nám radiť, nám, Európanom, čo máme robiť a čo nesmieme. Ale neuvedomujú si, čo všetko musíme pretrpieť, aby sme ustáli tlaky dovozu z Brazílie a iných krajín, odkiaľ k nám prichádza lacné mäso. Toto je ďalšie centrum európskeho poľnohospodárskeho priemyslu. Nachádzame sa v Dolnom Sasku v Nemecku. Jedno z dvoch nemeckých kurčiat sa chová práve tu. Podľa štatistík skončilo v Ghane za rok 2007 1400 tón hydiny z Nemecka. Ktoré nemecké firmy sa podieľali na exporte do Afriky, nie je možné povedať, keďže to všetky odmietli komentovať. Nemecká vláda chce naďalej aktívne podporovať vývoz hydiny a využiť globálny trh, ako sa ma hovorí. V jednej z brožúrok sa uvádza zoznam produktov, ktoré majú byť vo zvýšenej miere vyvážané do chudobných krajín mimo Európy. Sú to všetky typické vedľajšie jatočné produkty sliepky na polievku, ktoré by v Európe nešli na odbyt. Podľa ministerstva nie je táto kampaň smerovaná na Afriku. Humanitárne organizácie sa obávajú, že to zvýši hlad v chudobných krajinách. A to všetko kvôli ziskom nemeckého hydinárskeho priemyslu a lacnému mäsu na našich stoloch. Nachádzame sa v situácii, ktorá je dlhodobo neudržateľná. Drobní farmári sú čím ďalej, tým brutálnejšie tlačení k múru, keďže poľnohospodársky priemysel nekompromisne diktuje ceny. Drobní farmári nemajú silu určovať nákupné či predajné ceny. Svoje výrobné prostriedky totiž nakupujú za maloobchodnú cenu, no produkty predávajú za veľkoobchodnú. Je preto nevyhnutné kontrolovať zodpovedných v poľnohospodárskom a potravinovom priemysle a nastaviť smernice, podľa ktorých by boli isté podnikateľské praktiky trestné, pokiaľ by sa zakladali na zneužívaní dominantného postavenia na trhu. Drobným farmárom musíme umožniť dôstojný život z výsledkov ich poľnohospodárskej práce. Neexistuje iná cesta, ako posilniť význam rodinných fariem, pretože len to zabezpečí dostatok potravín pre svet v budúcnosti. Mon Espoir. Takto sa volá táto farma, vzdialená 3 hodiny cesty autom z Lomé. Vzorový príklad farmy, ktorú sponzoruje miestna protestantská cirkev a mikropôžičky. Je to dokonalý príklad toho, čo je v ohrození. Germain Adobaja ju postavil pre svoju rodinu. V spolupráci s inými farmármi tu predáva kvalitnú hydinu, ktorá naberá hmotu prirodzeným tempom. Mäso je určené reštauráciám a majetnejším zákazníkom.
Aspoň oni boli ešte nedávno ochotní priplatiť si za kvalitnejšie mäso. Aj tí však v poslednom čase kupujú mäso z dovozu, čím tlačia ceny nadol. Aby teraz Germain dokázal predať, je nútený klesnúť s cenou pod vlastné výrobné náklady, čo je cesta k istému bankrotu. Samozrejme, že kričíme, zastavte to. Zastavte dovozy. Vláda by už konečne mala zakročiť. Osobne si však nemyslím, že zakročia. Tak toto bude naďalej. Pritom nikto nevie nič o kvalite dovážaných tovarov. Sme nesmierne nahnevaní. Germain Adobaja len nedávno dokončil ubytovňu pre budúcich hydinárov. Tu sa budú učiť a deti z okolitých dedín tu získajú obchodné zručnosti. Jeden učiteľ tu už pracuje. Projekt zatiaľ úplne nezlyhal. Germain Adobaja naďalej verí svojej myšlienke. Zdá sa, že bankrot je len otázkou času. 4000 ostatných fariem bolo nútených zatvoriť svoje brány. Neférový obchod pokračuje. Zmrazeným hydinovým mäsom a najnovšie aj zmrazenými bravčovými nožičkami. Na výrobe slovenského znenia spolupracovali Ivan Krúpa, Róbert Šudík, Dana Košická, Peter Himič, Adriana Balová, Peter Sasák, Peter Gajdoš, Róbert Meder, Zdenka Večerná, Daniela Ondeková, Andrej Válek a Emil Spišák. Vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2011.